Dobrý deň, moje meno je Lukáš Trnka a toto je Range Rover Sport SV Edition One. Jedná sa o najvýkonnejší Range Rover Sport všetkých čias a dnes sa u nás v Top Auto Premium stretli hneď 3 kúsky. Po mojej pravej ruke sa nachádza Range Rover Sport SV Edition One v matnej farbe Carbon Bronze. Za mnou sa nachádza Range Rover Sport SV Edition 2 v matnej modrej farbe Nebula Blue a po mojej ľavej strane sa nachádza Range Rover Sport SV Edition 2 v matnej červenej farbe Sunrise Cooper. Range Rover Sport SV je vybavený najnovšou generáciou adaptívneho podvozka 6D Dynamics, ktorý umožňuje udržať vozidlo v rovine aj pri tých najnáročnejších prejazdoch zákrutami. Charakteristickými sú karbonové doplnky, ktoré sa dali vyberať medzi lesklými variantami, prípadne lisovaným matným karbonom, ktorý môžeme vidieť na tých ostatných vozidlách. Kapota je celá karbonová, to si môžeme všimnúť z vnútornej strany. Takto sa podarilo ušetriť hmotnosť. Špecifikom Range Roveru Sport SV je možnosť objednať celokarbonové kolesa, ktoré sú najväčšie sériovo vyrábané 23-palcové kolesa. Mohli byť objednané v lesklom prevedení, ako vidíme na tomto aute, alebo v matnom prevedení, ako vidíme na aute pred nami. Je naozaj výnimočné, že sa tieto 3 limitované edície stretli u nás v Top Auto Premium. V prípade, ak by ste ich chceli vidieť naživo, budeme radi, ak nás navštívite.